Takže na našej zubnej klinike používame dental monitoring už rok, bude to vyše roka. Vtedy sme vlastne prijali do liečby okolo 150 pacientov, ktorí sú na týždennej báze monitorovaní. Sú to väčšinou pacienti, ktorí nosia neviditeľné dlahy a momentálne už tam máme nabratých pacientov aj na fixné aparáty, snímateľné aparáty alebo Hyraxy. Vďaka dental monitoringu sme usporili čas strávený v kresle. To znamená, že pacient už nemusí chodiť na kontroly strojčeka, či to je fixného alebo alignera, tak často ako kedysi. Kedysi sme napríklad tieto kontroly plánovali raz za mesiac a pol, raz za 2 mesiace. Teraz máme benefit taký, že pacientom odovzdáme určitý počet dlách, napríklad aj na pol roka, a vlastne monitorujeme ho z pohodlia domova. To znamená, že pacient dostane scanbox a stiahne si do telefónu aplikáciu a z pohodlia domova ho aplikácia vyzve raz do týždňa, aby si urobil scan, ktorá sa potom plynule stiahne a my tak v praxi u nás na klinike, naše sestričky alebo lekári vidia vlastne posun zubov na pravidelnej báze, vidia aktuálny stav zubov, vedia zmonitorovať napríklad rôzne zmeny, či už sú to žiaduce alebo nežiaduce a vedia sledovať vlastne aj z domova alebo kľudne aj z dovolenky, vedia lekári sledovať priebežný stav liečby. Ušetrí nám to veľmi veľa času, je to úsporné aj z finančného hľadiska, takže naša klinika, či už je to stav alebo lekári, sú s tým veľmi spokojní a takisto aj pacienti si túto aplikáciu veľmi pochvaľujú, pretože máme určitých pacientov, ktorí vlastne bývajú mimo Bratislavy, mimo nášho mesta, kde máme kliniku a nemusia tým pádom dochádzať veľa kilometrov, nemusia chodiť tak často na tie kontroly, takže to si veľmi pochvaľujú a zároveň majú tú možnosť si sledovať svoj vlastný stav a vlastný posun tých zubov aj oni sami. Čiže majú taký pocit, že vlastne vedia si ten stav zubov monitorovať aj oni a vidia ten posuny, tie zmeny. Pacient, ktorý je sledovaný dental monitoringom, má pocit, že sa o neho vlastne staráme ešte viac ako predtým, pretože dostáva nielen feedback od nás, keď sa zoskenuje, je upozorňovaný na všetky možné zmeny, na to, ako pokračuje, je motivovaný. Je to veľmi dobrý nástroj na motiváciu pacientov, pretože ten lekár alebo sestrička môže priamo komunikovať s tým pacientom cez túto aplikáciu a môže ho ďalej motivovať v či už nosení alebo v lepšej hygiene. Výhodou dental monitoringu je, že lekár môže sledovať pacienta a priebeh jeho liečby, nech je kdekoľvek, a zároveň ten pacient, ktorý je sledovaný, má pocit lepšej kontroly, má pocit, že sa o neho staráme 24/7. Takže na konci dňa je spokojný nielen pacient, ale aj lekár a celá vlastne klinika, celý náš stav. Takže dental monitoring je super a určite ho odporúčam všetkým lekárom a ortodontistom.